Je to časť Evanjelia o Pánovom mučení. Nie je to správa ako by o veci vzdialené. Musíme v sebe znovu cítiť, že Kristus trpel za nás. On nás videl pred sebou a teraz sa nám prihovára svojim slovom. Počas paší môžu starší a telesne slabší sedieť. Pri oznámení, že Pán Ježiš vydýchol, si všetci nás na úcty a vďaky ďakujeme. Poučenie nášho Pána Ježiša Krista podľa Matúša. Ježiš stal pred vladárom, vladár sa ho spýtal: Si židovský kráľ? Ježiš odpovedal: Sám to hovoríš. A keď na ňu veľkňazi a starší žalovali, nič neodpovedal. Vtedy sa ho Pilát opýtal: Nepočuješ, čo všetko proti tebe svedčia? Ale on mu neodpovedal ani na jediné slovo, takže sa vladár veľmi čudoval. Na sviatky vladár prepúšťal zástupu jedného väzňa, ktorého si žiadali. Mali vtedy povestného väzňa, ktorý sa volal Barabás. Keď sa zhromaždili, Pilát im povedal: Koho vám mám prepustiť? Barabáša alebo Ježiša, ktorý sa volá Mesiáš? Lebo vedel, že ho vydali zo závisti. Keď sedel na súdnej stolici, odkázala mu jeho manželka: Nemaj nič s tým spravodlivým, lebo som dnes vo sne veľa vytrpela pre neho. Veľkňazi a starší nahovorili zástupy, aby si žiadali Barabáša a Ježiša zahubili. Vladár sa ich opýtal: Ktorého z týchto dvoch si žiadate prepustiť? Oni zvolali: Barabáša. Pilát im povedal: Čo mám teda urobiť s Ježišom, ktorý sa volá Mesiáš? Všetci volali: Ukrižovať ho. On vravel: A čo zlé urobil? Ale oni tým väčšmi kričali: Ukrižovať ho. Keď Pilát videl, že nič nedosiahne, a že pobúrenie ešte vzrastá, vzal vodu, umyl si pred zástupom ruky a vyhlásil: Ja nemám vinu na krvi tohoto človeka, to je vaša vec. A všetko odpovedal: To krv na nás a na naše deti. Vtedy im prepustil Barabáša, Ježiša však dal zbičovať a vydal ho, aby ho ukrižovali. Vladárovi vojaci vzali Ježiša do vládnej budovy a zhromaždili k nemu celú kohortu. Vyzliekli ho a hodili do šarlátového plášťa. Stretňa uplietli korunu a položili mu ju na hlavu. Do pravej ruky mu dali trstinu, padali pred ním na kolená a posmievali sa mu: Buď pozdravený, židovský kráľ.
tí, čo šli okolo, rúhali sa mu, potriasali hlavami a vraveli. Ty, čo zburíš chrám a za 3 dní ho znova postavíš, zachráň sám seba. Ak si Boží syn, zostup z kríža. Podobne sa mu posmievali aj veľkňazi so zákonníkmi a staršími. Iných zachraňoval, sám seba nemôže zachrániť. Je kráľom Izraela, nech teraz zostúpi z kríža a uveríme v Neho. Spoliehal sa na Boha, nech ho teraz vyslobodí, ak ho má rád. Veď povedal, som Boží syn. Takisto odstúpili aj zločinci, čo boli s ním ukrižovaní. Od 12. hodiny nastala tma po celej zemi, až do 3. hodiny popoludní. Okolo 3. hodiny zvolal Ježiš mocným hlasom. Eli, Eli, lema sabachthani. Čo znamená? Bože môj, prečo si ma opustil? Keď to počuli niektorí z tých, čo tam